Ahojte, všetci tí, čo ma sledujete pravidelne, tak viete, že tu dávam stále aktuálne ponuky, čo sa týka teda nehnuteľností, apartmánov, výhod, prečo si tu kúpiť v Hurgáde v Egypte apartmán a všetky tie samozrejme pozitíva, možno niekedy aj negatíva, ale tých je naozaj v prípade kúpy nehnuteľnosti v Egypte menej, viacej je tých výhod. Všetky samozrejme postupne vám vysvetľujem a hovorím, čo ako. Takže sledujte stále môj kanál a naozaj sa každý deň dozviete niečo nové, niečo zaujímavé. No, ale nechcem stále hovoriť iba o nehnuteľnostiach, aby vás to nezačalo nudiť. Ale dneska idem k zubárovi, tak vám trošku ukážem, ako to vyzerá, keď idete navštíviť zubára v Egypte, v Hurgáde. Takže pozerajte na sledujúce storky. Pekný dník zatiaľ. Pa, pa. Tak ja už sedím na mojom približovadle. To je moje približovadlo. A idem už teda k tomu spomínanému zubárovi. V Hurgáde sa viete približovať svojimi približovadlami. Teda cestovať po Hurgáde. Buď teda svojím skútrom, autom, alebo samozrejme potom môžete využívať taxíky, Uber alebo drive-in. Tak, naozaj vám budem dokumentovať dneska každý krok. Tak dúfam, že vás nebudem nudiť. Majte sa. Tak ja som pri bankomate, idem si vybrať hotovosť. U zubára môžete vlastne platiť aj kartou, aj v hotovosti, aj eurami, aj egyptskými librami. Takže je to na vás. Ja si vyberám vždy vlastne najlepšiu hotovosť pre mňa a platiť všetko egyptskými librami. Takže už každý ako chce. Tak, ideme vyberať peniažky. No a to by nebol Egypt, neviem či ma počuť. To by nebol Egypt, keby mi nefungoval ten bankomat, kde som bola, hej? Kde mi vždy funguje. Tak som musela ísť do druhého. A teraz samozrejme meškám, lebo ešte musím ísť natankovať. Takže ako Egypťania meškajú v Egypte? No takto, lebo vám v kuse volá, kde niečo nefunguje, alebo sa niečo pokazí, alebo proste vždy sa volá čo vionzi. Tak. No, tak už som so svojím približovadlom na benzínke. Takto vám vlastne tu spravia servis, oni vám to natankujú všetko, len to vyplatíte a idete, vlastne nemusíte ani vystupovať z auta, pokiaľ ste samozrejme, pokiaľ máte auto, no. Ja musím zasadať z tohto môjho tátoša, ešte vám pekne takto ujko umie, ale to samozrejme mu treba niečo strčiť, takže tak. Tak, približovadlo zaparkované, meškám 5 minút, čo je v pohode. No, a tu je vlastne vstup k môjmu zubárovi. Je tu viacej zubárov, ale môj je... Kde? Však tu mal reklamu. Asi mu ju dali dole. Aha. Takže toto je vchod. A tento pán doktor Rami Nať, Peťo Nať, Meše, Keše, Keše, neviem, ak sa to číta. Tu je výťah a idem. Je to kresťan, on je kresťan, není moslim. No a týmto roztraseným výťahom, veľmi bezpečnostným, ako môžete vidieť, tak už pomaličky. Toto je ono, táto Prestigio Digital. A tak to pekne vyzerá. Tu je ešte info. No a vstupujem. Dobrý deň! Tak, už sedím v čakárni u zubára. Tak toto tu vyzerá, tu je recepcia. Som otlačená od Helmy. No, možno vás prekvapilo, že som sa pozdravila dobrý deň, lebo na recepcii robí teda dievčina z Čiech. To znamená, že bez problémov sa dorozumiete slovensky alebo česky, čo potrebujete. A ona vám to preloží vlastne s pánom doktorom, čo potrebujete riešiť. Idem na to. To sú moje dvere dneska. No, tak dúfam, že už normálne rozprávam, už som teda po zubárovi. Takže, robil mi výmenu dvoch blomb. Jedna blomba je okolo 30-40 eur. Platila som 3100 libier, platila som librami, čo je dnešným kurzom na prepočet 60 eur.
Takže toľko ceny u zubára. Sú tu teda pani doktori Egypťania, rozprávajú samozrejme po anglicky. Ak potrebujete pomôcť s angličtinou, je tu vždy na recepcii dievčina, ktorá hovorí slovensky alebo česky, takže vám vie preložiť. Ak nie, tak v anglicky sa dorozumiete úplne bez problémov a sestričky sú Egypťanky. Takže ja som spokojná, toľko návšteva zubára a keď máte akékoľvek otázočky na mňa, kľudne mi píšte. Prajem vám všetkým krásny dník. Pa, pa, majte sa.